Prečo je podľa vás dôležité voliť? Tak dôležité voliť je preto už len z toho dôvodu, že keď nejdete voliť, tak nechávate tú možnosť tej voľby tých strán pre tých druhých. Tým pádom je lepšie voliť už len za to, že keď si neviete, akú stranu vybrať, tak najmenšie zlo, hej. Ale áno, v podstate, lebo nemá význam neísť voliť, lebo keď nejdete voliť, nechávate tú možnosť voľby na tých druhých. Prečo je podľa vás dobre voliť? Pre našu budúcnosť hlavne, pretože my sme tí, čo tu budú veľmi pravdepodobne žiť potom. Takže bolo by dobre, keby je tá krajina podľa toho, ako my ju chceme mať. Aký máte názor na voľby? Išli by ste voliť? Asi áno, pretože si myslím, že takto by mohli zajistiť demokraciu v našej zemi a nemuseli by prejsť nejaké extremistické strany k moci, čo si myslím, že by bolo veľmi zlé. Dobre. Prečo si myslíte, že je dôležité voliť? Pretože takto môžeme zmeniť situáciu na niekoľko rokov dopredu, v ktorej vlastne žijeme v tejto krajine a je to preto dôležité, pretože tu žijeme. Dobre. A išli by ste voliť, pokiaľ by ste už mali vek 18 rokov do týchto volieb? Jasné, že hej. Dobre. A ak by ste mali už 18 rokov, išli by ste voliť tieto voľby? Hej, určite. A kebyže máte už možnosť ísť voliť, išli by ste aj tieto voľby? Jasné. Dobre. A ešte teda by som sa chcela opýtať, že či vám pomohli tieto ako keby nácvičné alebo také cvičné voľby? Aj hej, si to nacvičiť, že jak sa to potom bude robiť, keď už budeme mať tých 18 teda. Čiže... A aký máte názor na tú akciu? Je to veľmi zaujímavé. Mňa by to osobne nenapadlo vôbec. A veľmi dobrý nápad. Je to také dobrý zážitok. A pomohla vám? Vedeli ste predtým voliť, alebo vám to pomohlo teda? Trocha mi to pomohlo, hlavne ja by som volila podľa asi mojich kamarátov, lebo som nebola úplne v tom zainteresovaná nejako, ale hej, teraz som už taká, že mám viac o tom prehľad. Dobre, ďakujem. Určite. Vedeli ste už predtým, ako vyplniť voľby, alebo tak, alebo? Áno, vedel. Od rodičov samozrejme. Dobre, ďakujeme. A podľa vás pomohli vám tieto cvičné voľby, alebo ste mali už taký prehľad v politike, aby ste zvládli voľby aj sami? Mal som už prehľad, niektoré strany, nevedel som úplne ich volebné programy, ale vedel som, na čo sa zamerajú, alebo aké sú ich ciele a ako nevoliť, ako voliť. Dobre, ďakujem. A máte natoľko dobrý politický prehľad, aby ste zvládli voľby aj bez tohto nácviku? Myslím si, že áno. A myslíte, že tieto cvičné voľby pomohli viacerým študentom, alebo ani nie? Podľa mňa hej. Ďakujem. Prečo si myslíte, že je dobré voliť? Ja si myslím, že je to v prvom rade veľké právo, veľké privilegium môcť vyjadriť svoj názor a zároveň aj akási povinnosť, ak sa chceme podieľať na tom, v akej krajine budeme žiť a ako toto bude fungovať, a myslím si, že mladí ľudia by mali mať právo a mali by mať povinnosť sa vyjadriť. A ako sa darí zatiaľ našim študentom? Myslím si, že veľmi dobre, dokonca aj komisia vyjadrila také prekvapenie, že sú veľmi uvedomili, že si dokonca čítajú všetky zoznamy, premýšľajú nad tým, čo idú robiť, ako to idú robiť, tak si myslím, že to dobre beží. Dobre, ďakujeme.